Vítam na slávnostnom programe poriadanom pri príležitosti 50. výročia založenia folklórneho súboru Machovica. Srdečne medzi nami vítam poslanca Národnej rady Slovenskej republiky magistra Jaroslava Ivanča, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky inžinierku Katarínu Tótovú, poslanca Prešovského samosprávneho kraja inžiniera Michala Gondeka a inžiniera Jana Holiňáka, vedúcu oddelenia kultúry Prešovského samosprávneho kraja magistru Evu Arbaňovú. Vítam prednostu odborného úradu vo Svidníku doktora Jozefa Hardiša. Vítam primátora mesta Stropkov inžiniera Imricha Hamarčáka a primátora mesta Svidník inžiniera Michala Bartka. Vítam zástupcov kultúrnych organizácií a súborov Prešovského kraja. Vítam vás všetkých, ktorí ste prišli s nami stráviť tento slávnostný večer a zaspomínať si na roky minulé. Sú veci, ktoré možno sprostredkovať len tým, že sa pootvoria ako kniha. Dnes by som chcela pootvoriť pomyselnú knihu folklórneho súboru Machovica. Zamyslenie sa nad 50-ročnou históriou súboru nevyhnutne prináša aj prvky nostalgie. No v prípade Machovice ich nemôžeme stávať do popredia. Jeho úspešná súčasnosť donáša presilu optimizmu aj pre budúcnosť, čo pri jubilejnej slávnosti je moment najvzácnejší. Snažíme sa, aby každý rok bol lepší, umelecky dokonalejší, divácky príťažlivejší, aby sa dostal do ľudských duší, do ľudských srdc. A ľudská duša je často unavená, zatrpnutá. Preto jej chceme priniesť aspoň pár hodín oddychu, radosti a mladej krásy. Zdá sa to veľmi jednoduché. Prísť, zaspievať, zatancovať, zahrať a odísť. Ale koľko je za tým potu na tanečnej sále? A hrdlo speváka a prsty muzikanta. Až potom úsmev na tvári, striebro v hrdle, iskra v nohách. Z histórie súboru vyberám. Folklórny súbor Machovica patrí medzi najstaršie národnostné súbory. Vznikol oficiálne v máji v roku 1956, hoci existoval už od roku 1955 vo Svidníku jeho predchodca, súbor piesní a tancov, ktorý založil Andrej Beňko a Oskar Meňko. Ten sa však po prvom ročníku Festivalu kultúry ukrajinských pracujúcich v Medzilahorciach rozpadol, a tak v máji 1956 noví členovia súboru
vedení Oskarom Meňkom a Andrejom Beňkom, vznikajúcemu súboru dali názov príznačný pre tento región Makovica. Za uplynulých 50 rokov pôsobilo v súbore takmer 900 členov a ďalších 50 sporadicky spolupracovalo so súborom. Spomeniem aspoň niektorých. Ľudová hudba bola prakticky od jej začiatku až po súčasnosť v približne rovnakom nástrojovom zložení. Iba počet členov v jednotlivých nástrojových sekciách sa menil. Celkový počet muzikantov sa pohyboval číselne od 6 do 10, pri verejných nahrávkach aj 16. Od vzniku hudby sa v nej vystriedalo okolo 60 muzikantov. Sila makovickej hudby bola vždy v jej kompaktnosti, tak v hernom prejave, ako aj speve. A ak spomenieme na Kačmar, Lávko, Džmúra, Kavuľa, Kima, Zbihlej, Vaňugová, Kaliňák, Svidničanom a folkloristom, sa vybaví špecifický interpretačný štýl jednotlivých hudieb a ich obľúbený, vyhranený repertoár. Ak spomínam ľudovú hudbu, nemôžem nespomenúť človeka, ktorý ako jediný bol celých 50 rokov aktívnym členom súboru. Áno, je to pán Jozef Kačmar. Žiaľ, nebolo mu súdené. Žiaľ, nebolo mu súdené dožiť sa dneška a tak ostáva slovo ďakujem hlboko v našom srdci. V prvých rokoch fungovania súboru spievali všetci, tedy aj tanečníci. V 60. rokoch súboru sa stále spievalo zborovo, ale čím ďalej tým viac sa uprednosoval solový spevný prejav. V prvej generácii vedúcich speváckej zložky uvediem mená Andrej Duleba, neskôr to bol Mikuláš Pavlík, Andrej Kucer, Kamila Bačová, Ľuboslav Kaliňák. Počas 50. rokov súbor naštudoval množstvo tancov. Úplných začiatkov choreografie vytváral Andrej Beňko a Oskar Meňko, neskôr Jan Petričko, Jozef Paňko, Michal Kaliňák, Juraj Procházka a Andrej Kucer. V 80. rokoch súbor začína spolupracovať s viacerými profesionálnymi tanečníkmi, choreografmi a pedagogmi tanca. Patrí k ním Eleonora Kačmarová, František Hryžo, Imrich Mesároš, Štefan Kocák, Michal Noga, Štefan Mucha, ale začínajú pôsobiť súbor aj domáci choreografi Ivan Magulák a Milan Vaňoga. V poslednom období so súborom spolupracuje František Novotný a Miroslav Benda. V tanečnej zložke sa vystriedalo najviac členov. Len tancovalo okolo 600 členov. Ďalších 14 vykonávalo aj nejakú funkciu a po niektorí tanečníci pôsobili aj v inej zložke súboru. Zatiaľ, čo muzikanti a speváci v súbore pôsobili dlhšie, väčšina tanečníkov tancovala v súbore len niekoľko rokov. Sú však príklady, keď v jednotlivých generáciách aj medzi tanečníkmi sa našli takí, ktorí otancovali aj 10 rokov a stali sa stálicami v tanečnej zostave súboru. Vo vedúcich organizačných a pomocných funkciách sa vystriedalo okolo 60 členov. Spomeniem aspoň niektorých. Andrej Beňko, Oskar Meňko, Jan Petričko, Juraj Lipčák, Jozef Paňko, Andrej Kucer, Ivan Stebila, Andrej Duleba, Ivan Magulák, Mikuláš Gergel, Dušan Harajda. Pri tejto bilancii dovolím si spomenúť aj mená tých, ktorí všemožne a nad rámec svojich pracovných povinností venovali veľa úsilia pre zachovanie súboru Makovica. Dlhoročný vedúci odboru kultúry ONV Jozef Tančin, ale aj Juraj Piruch, Ivan Rusinko, Helena Husarová a Jan Tkačivský. Zmeny pozície vedúcich tvorcov, ale aj generačné výmeny nieraz vyvolávali obavy z možnej kvalitatívnej újmy. Nestalo sa tak, vždy išlo poväčšine o istú zmenu štýlu a aj šikovné vybočenie zo zaužívaného stereotypu. Z odchádzajúceho členstva sa stali verní fanúšikovia. Len namátkovo treba spomenúť rodinu Kačmarových, Kaliňákových či Jesenských. Stali pri zrode, dnes na ich miesto prišli iní. Ich deti a deti ich deti.
Ku kvalite tanečnej a hudobnej zložky v súčasnom období výrazne prispieva aj detský folklórny súbor Makovička, ale aj základná umelecká škola, z ktorých prichádzajú do súboru už pripravení mladí folkloristi. Folklórny súbor Makovica za 50 rokov svojej činnosti mal okolo 1500 vystúpení doma a v zahraničí. Niekoľkokrát účinkoval v Česku, Poľsku, Maďarsku, Bulharsku, Turecku, Grécku, na Sardinii, Francúzsku, Nemecku, Ukrajine a Chorvátsku. Vážené dámy, vážení páni, sú medzi nami aj tí, ktorých ľudská a finančná pomoc nám umožnila zrealizovať dnešné jubileum. Preto dovolte, aby som sa srdečne poďakovala všetkým, ktorí nám pomohli urobiť radosť nám všetkým. V prvom rade chcem sa poďakovať svojmu zriaďovateľovi, Úradu Prešovského samosprávneho kraja, predsedovi Prešovského samosprávneho kraja doktorovi Petrovi Chudíkovi a vedúcej oddelenia kultúry magistre Eve Arvajovej. Ďakujem poslancom Prešovského samosprávneho kraja, inžinierovi Milanovi Cocuľovi, inžinierovi Michalovi Gondekovi a inžinierovi Jánovi Holodňákovi. Moje poďakovanie patrí aj mestu Svidník, primátorovi mesta a poslancom mestského zastupiteľstva. Srdečne ďakujem aj sponzorom, firme GAS inžinierovi Michalovi Gondekovi, spoločnosti PKB Invest Prešov magistrovi Jánovi Vincovi, spoločnosti Služby Michalovi Husárovi, firme Staving inžinierovi Jurajovi Kačuriakovi, firme Bit Service Petrovi Pilipovi, firme Studňostav Vranov doktorovi Jozefovi Švarbalíkovi, firme Stavbet Pavlovi Oreničovi, firme Eli Dušanovi Gajdošovi, poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky magistrovi Jaroslavovi Ivančovi, súdnemu exekútorovi doktorovi Michalovi Brožinovi a inžinierovi Michalovi Cocuľovi. Vzácni hostia, Makovica to je dnes meno, ktoré má váhu. Ja som veľmi rada, že s menom Makovica je spojené aj meno Poduklianske osvetové stredisko. K narodeninám veľkej makovickej rodine želám vám, členovia súboru, zdravie, neustávajúce nadšenie z folklóru a schopnosť prinášať poznanie a radosť z tradičnej ľudovej kultúry. Vám, moji kolegovia, vedúci jednotlivých zložiek súboru, prajem veľa mladých ľudí, hladných po ľudovej kultúre, ale aj viacej tých, ktorí sa môžu postarať o živobytie. A všetkým nám spoločne prajem, aby sme aj naďalej rozohrievali duše divákov, rozohrievali žilky v nohách a aby naše programové vystúpenia zožinali čo najvrúcnejšie, neutíchajúce potlesky. Milí diváci, sídlom i domovom nášho súboru je mesto Svidník. No už nečudo, že toto mesto, jeho obyvatelia ho najviac poznajú. A preto aj primátor mesta sa chce poďakovať súboru. Nech sa páči, pán primátor, udeľujem vám slovo. Drahí Svidničané, milí naši hosti, drahý náš jubilár Makovice. Dozvoľte všich vás, ľubiteľi národného mistectva, štyrosrdečne pozdraviť i predať privít našemu jubiláru. Makovici z nahody 50-ročia jej istnovania. Vsim vám, osnovopoložnikam, prodlžovačam i súčasným členom Makovici, náleží za vašu kropitkú robotu ta na dielanci národnej našej kultúry, za zachoronu na poširovanie národnej spadštiny, za výchovu mladej generácii, veľká poďaka a šanovanie. Drahá naša Makovica, na perách pieseň, v nohách iskra a pred vami číslo 50. Aká to doba? 50 rokov nezdá sa byť dlhým obdobím pre toho, kto stojí plný síl a elánu s veľkými plánmi, kto zasvetil život
tomuto nádhernému umeniu. Mnoho jarí musí človek prežiť, aby uvidel svoje dielo ako ucelené. Vy ste dokázali a stále dokazujete, že hodiny práce, hodiny premýšľania a nácviku priniesli svoje ovocie. Veľa síl a veľa potu pretieklo, kým ste dosiahli a zanechali dielo, ktorému ste zasvetili život, voľný čas i svoje najplodnejšie roky. Dnes máme možnosť poobhliadnúť sa, obzrieť si brázdu vami vyoranú, pochopiť sa z úrody. Svojou prácou ste dokázali, aký ste potrební. Vštepovali ste do srdc lásku, pokoj a šťastie. Bez sebaúcty chradneme. Ak jej máme dostatok, prekvitáme. Nebojte sa preto povedať, sme hrdí na svoje dielo. Dielo, ktorého obrovským poslaním, aj keď niekedy aj nedoceneným, je zachovávanie a zveľaďovanie kultúrnych hodnot ľudovej umeleckej tvorby. Počas 50-ročnej existencie sa v Makovici vystriedalo veľa generácií tanečníkov, spevákov či hudobníkov, avšak úspechy, ktoré Makovica dosiahla a stále dosahuje, svedčia o vysokej kvalite tohto nášho súboru. Makovica sa svojim umením natrvalo zapísala do histórie a srdc ľudí pod Duklou a skvele reprezentuje mesto aj Slovensko v zahraničí. Drahá Makovica, vysoko si vážim prácu, ktorej ste spojili cit, srdce i rozum, prácu, ktorou vychovávate a vediete mladú generáciu k zachovávaniu ľudových tradícií našich predkov, prácu, ktorou ste dávali viac, ako ste dostávali. Chcem sa poďakovať všetkým a hlavne terajšiemu kolektívu za ich prínos na poli kultúry a rozvoji mesta, za ich svedomitú prácu. Na ďalšiu cestu tvorby, entuziasmu a odhodlanosti pre krásne umenie, ktorému zasvedzujete svoje najkrajšie obdobie života, vám želám naplnenie vašich túžob, ideálov a predsavzatí. Želám vám všetkým veľa zdravia, úspechov, neutíchajúcu lásku k vášmu umeniu, šťastný a úspešný život, ozdobený kvetmi lásky a radosti. Vážení Svidničania, ctení naši hostia, drahý náš jubilant. Teraz mi dovolte odovzdať ocenenia dlhoročným a zaslúžilým členom Makovice, ktoré som udelil na návrh vedenia Poduklianského osvetového strediska. Prosím menovaných, aby si prišli na pódium prevziať ocenenie. Cenu primátora mesta Svidník získavajú Oskar Meňko, doktorka Mária Pajzinková, Viera Kačuriáková, Andrej Kucer a magister Slavomír Kaliňák.
Ťažko sa mi hovorí. Začínali sme to v 55. roku. A teda, chcel by som poďakovať pánu primátorovi, že nás ocenil aj za našu roku. Ale popri tom, prosil by som vás, aby ste venovali minútku ticha tým, ktorí sa tejto chvíli nedržili. Ďalej si dovolím venovať ďakovný list týmto členom Makovice. Milanovi Maňukovi, Jánovi Petričkovi, Ivanovi Magulákovi, Mikulášovi Gergerovi, doktorovi Ivanovi Zbihlejovi a Matúšovi Jesenskému.
srdečne vás vítam na slávnostnom vystúpení folklórneho súboru Vakovica pri príležitosti 50. výročia. Dnes večer sme pre vás pripravili pervinárnu spevu a nevydaných druh tancov z troch regiónov Slovenska. Nuž poďte s nami do krajiny svojho detstva, krásneho dospievania či zralej mladosti. Do krajín, kde tuho vonia harmáčok a modro kvitnú nerdze. Všetko je už iné. I my sme iní, len tie spevy, tance a muzika znie tak, ako kedysi. Ej, zahrajte, hodáci!